Keďže sa nám pomaličky blíži Valentín, oblila si pre teba a pre tvoju lásku pripravila so svojou kapelou veľmi peknú pesničku. Počúvaj. Chceš mi vyznať lásku, chceš mať moje meno na opas, bude tvoja kvetinka, milovaná oblinka. La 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 láska. Čady hop čip čip. La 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 láska. La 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 láska. La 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 láska. Napíš mi, že som len tvoja, ak chceš, volaj ma napríklad Soňa. Nech ti toľko nepripína, zlož mi pieseň na Valentína. La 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 láska. La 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 láska. La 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 la. Netoľko la la la. Pekne, čo? Tento rok môžeš vyznať lásku aj ty, takto originálne. Zaspievaj si na Valentína s oblinou na fanfon.sk.